Nástroj súradnice zapíše do parametrov prvkov hodnoty lokálnych a globálnych súradníc bodov. Tento doplnok nám výrazne uľahčuje tvorbu tabuliek vytyčovacích bodov v akomkoľvek projekte. V tomto príklade mám už vymodelovaných niekoľko základových petiek, do ktorých budem chcieť zapísať súradnice. Po spustení nástroja môže užívateľ vyberať objekty, buď pre všetky prvky z projektu, alebo len vybrané, alebo len pre prvky z danej kategórie. Ja si napríklad zadám, že chcem to pre všetky objekty v aktuálnom pohľade. Následne je potrebné zadať názov parametra, do ktorého sa zapíšu hodnoty súradníc. V prípade, ak v projekte nemám dopredu pripravený nejaký parameter s týmto názvom, doplnok si automaticky pre danú kategóriu tento parameter vytvorí a zapíše do neho hodnoty. A zase naopak, ak som si už predpripravil nejaký dĺžkový parameter pre tieto moje objekty, doplnok ho nájde podľa názvu, ktorý tu mám zadaný a zapíše do neho hodnoty. Následne je tu možnosť zapnúť automatickú aktualizáciu hodnot, ak by došlo k nejakému posunutiu prvku a podobne. V tomto príklade si ju určite nechám zapnutú. Ako možno vidieť, po potvrdení sa mi zapísali do vlastností prvkov požadované hodnoty súradníc. Ja som si zapol aj aktualizáciu, takže hodnoty sa mi v prípade posunu prvku automaticky aktualizujú. To isté platí aj v prípade, ak by som skopíroval prvok alebo vložil z knižnice do modelu nový. Môžem sa vždy spoľahnúť, že hodnoty súradníc budú aktualizované. Pokiaľ nezatvorím tento projekt, nie je potrebné spúšťať aktualizáciu znova. Updater beží na pozadí. Následne už nie je problém dostať tieto hodnoty do výkazov. Ja si tu nám pripravím nejaký rýchly výkaz vytyčovacích bodov. Samozrejme, keďže sa jedná o dĺžkový parameter, možno upravovať jeho jednotku. Nastavím si napríklad, že to bude mať v metroch. Potvrdím a vložím výkaz do výkresu. Toto workflow sa dá v podstate použiť pre akékoľvek knižničné prvky, ktoré majú nejaký vkladací bod. Či už to budú prvky obecného modelu, prvky konštrukčných stĺpov, prvky z kategórie pozemek a tak ďalej. Ja som si v tejto ukážke ešte vložil do modelu nejaké prvky hřebíku. Nastavím si, že mi stačia napríklad len hodnoty globálnych súradníc. Samozrejme, updater zabezpečí, že by som s tým pohol, tak by sa aktualizovali hodnoty. No a potom už je jednoduché vytvoriť tabuľku vytyčovacích bodov a dostať ju na výkres. Takže keď Studio Revit Tools, súradnice.